Naša škola Františka Ernesta Scherera v Piešťanoch sa prihlásila do súťaže Energia v našom meste. Vybrali sme si tému Využitie termálnych prameňov. Navštívili sme s kamerou naše svetoznáme kúpele a pátrali sme po zdrojoch teplej vody, ktorá sa využíva na liečebné a rekreačné účely a my si myslíme, že by jej využitie mohlo byť väčšie. Pri vstupe do kúpeľov nás víta bar Lámač, ktorý sa nachádza na Kolonádovom moste ponad rieku Váh. Už sme v nádhernom prostredí kúpeľov, ktoré založili a vybudovali Vintrovci. Prameň Adam Trajan slúži pre verejnosť od roku 1929, kedy bol vybudovaný ako studňa a zrekonštruovaný roku 2001. Zdroj teplej vody je výdatný, nakoľko teplota vody je 65 stupňov Celzia a odber denne 1200 m3. Vedľa prameňa sa nachádzajú vane na dozrievanie liečivého bahna. Ako sa vlastne dostala teplá voda do Piešťan? Odpoveď sme našli pri geologickom skúmaní okolitých kopcov. Kopec nad kúpeľmi sa nazýva Červená väža, kedysi to bol rádiový vršok. Je to vyhasnutá sopka. Pozostatky tejto sopky nám pripomína vyvierajúca teplá voda z útrob zeme. Rameno Váhu sa nazýva Mŕtve rameno. Slúži ako zásobareň bahna. Termálna voda sa najviac využíva na liečebné účely. Tepelná energia by sa mohla viacej využívať na rekreačné účely pre širokú verejnosť. Napríklad vybudovaním rôznych bazénov, akvaparku, ktoré by boli prístupné po celý rok. Len veľmi malé množstvo tepelnej energie sa využíva na ohrev skleníkov a fóliovníkov. Tu sú veľké rezervy na využívanie tohto prírodného bohatstva. V skleníkoch by sa mohlo dopestovať omnoho viac zeleniny pre kuchyne, takisto kvetov pre výzdobu jednotlivých liečebných a rekreačných domov. Horúca voda by sa mohla využívať na vykurovanie príľahlých obytných domov. Ušetrili by sa peniaze za vykurovanie. Za uváženie by stálo využívanie tepelnej prírodnej energie pri výrobe elektriny pre kúpeľné domy a blízke okolie. Našim prieskumom sme zistili, že tepelná prírodná energia sa v našom meste nevyužíva ani na 50%. Bola by škoda nevyužiť, čo nám príroda sama ponúka.